Pozdrav, sjedmaci. Vitajte po drugi krat v Padinskej škole na hodine biologii. Dnešná vyučovacia jednotka, ktorú budeme spracovať, menuje sa dýchacia sústava. Najprv, ak sa porozprávame, ak sa spamätáme na to, čo vlastne znamená dýchať. V 5. ročníku, keď ste spracovali proces fotosyntézy, tak ste spomínali aj dýchanie. Za počiatok, dýchanie také musíme podeliť na dve časti. Je to vonkajšie dýchanie, o ktorom dnes budeme troštička viacej rozprávať, a vnútorné dýchanie, ktoré ste vlastne spomínali v 5. triede a ktoré sa týka zabezpečovania energii v každej bunke nášho tela, ktorá obsahuje určité si časti. No tak začneme takto. Organizmy, ktoré žijú na tejto našej planete, delíme do niekoľkých skupín, keď sa týka spôsobu výmene plynov s vonkajším prostredím. Ako čo ste už spomínali v 6. triede, vodné organizmy menia plyny pomocou osobitných ústrojov, ktoré sa menujú žiabr. Niektoré organizmy, ako čo je napríklad žaba, menia plyny s vonkajším prostredím prostredníctvom aj žiabrov, aj pľúcov, ale aj koži, ktorá musí naveky byť vlhká. Na takýto spôsob, povedzme, plyny mení aj dažďovka zemná. Keď sa týka pevninských, predovšetkým stavovcov, tak dýchanie sa odohráva v osobitných ústrojoch, ktoré sa nachádzajú vo vnútri nášho tela, v hrudnej dutine a menujú sa pľúc. O tomto budeme dnes rozprávať. No tak, tu ako čo vidíte, máte jeden model človeka, ktorý môžete používať v týchto dňach. Sú odomknuté všetky tieto modely a môžete ich používať na spôsob, na ktorý chcete. Umiestnenie dýchacej sústavy, inak prvo vidíme niečo o tom. Znamená, dýchacia sústava človeka začína hornými dýchacími cestami a zakončuje sa v pľúcach. Horné dýchace cesty sú nos a nosová dutina, hltan, aj hrtan je už tu na hranici. Po hrtane ide priedušnica, potom idú dve priedušky, ktoré schádzajú do pľúcnych krídlov, ktoré máme dve. Aj na konci sú alveoli, vlastne vnútorné stavby našich pľúcov. Takto. Sama dýchacia sústava, ešte raz, pozrite časti. Tu však na tomto 3D modele máte aj vzduch, ktorý schádza, pľúca sa šíria, vzduch vychádza. Aj naozaj je prakticky, aby ste si všimli, čo a ako sa tu vlastne stáva. Pozrite najprv nosovú dutinu. Nosová dutina je dosť väčšia, ako čo by ste si vy to predstavili. Nos, ako sám ústroj, je vystavaný, je kosťovo-chrupkovitý ústroj, ktorý je zvonku pretiahnutý kožou. Vnútri nosa nachádza sa sliznica. Na tej sliznici, ktorá je navyky vlhká, ďakujúc slznej žľazi, ktorá ponad oka z tohto miesta schádza, vypúšťa slzy, ktoré cez slzovod schádzajú do nosovej dutiny a vlažiajú. Taktiež v nosovej dutine sa nachádzajú rôzne riasinky, alebo chlopky, ktoré v samej dutine zadržiavajú prach, baktérie a ostatné častice mechanické, ktoré by ináč prešli a zišli až do pľúc. Nasledovná časť sa menuje hltan. Hltan, aj hltanová dutina, je dutina, ktorá je spoločná pre dýchanie aj pre tráviacu sústavu. Keď sa týka hltanu, tak ako čo sme vraveli, spoločná časť pre dýchaciu aj pre tráviacu sústavu. A na tomto 3D modele vám pokážeme, ako vlastne človek hlce. Keď prežierame potravu, tak kúknite si sem. Znamená, dôležité je, aby ste si všimli túto časť, ktorá zatvára nosovú dutinu, aby nám potrava nešla naspäť do nosa, ale aby tá šla hlbšie do pažeráku. Taktiež, čo je dôležité, je,
aby ste si všimli hrtanovú príchlopku, budeme o nej troštička pozriešie, ktorá sa taktiež spúšťa, zatvára dýchacie cesty, aby potrava nešla do pľúc. Na taký spôsob úplne automaticky, reflexnými dejami, potrava sa prežiera a umožňuje, aby táto časť bola spoločná pre dve sústavy. No tak, všimnite si to ešte raz pomaličky. Všimnite si hrtanovú príchlopku. Ako potrava ide hlbšie, tak sa ona zatvára alebo otvára. Áno? Aj všimnite si horká podnebie v ústach, ktoré sa potíska na zadok, aby nedovolilo potrave zísť do nosovej dutine. Tak, pokázal som vám najdôležitejšie a teraz to kontinuujte. Tak spáčem. Nasledovne posle hltana nasleduje hrtan, priedušnica, priedušky aj pľúca. Medzi tým, to nie sú všetko, iba to časti, ktoré nám pomáhajú pri... My to voláme dýchanie, ale je to výmena plynov. Vlastne, aby nebolo nedorozumenia, nak sa držíme pojmu dýchanie a budete mať potom vonkajšie a vnútorné. Spamätajte sa počiatku tohto nášho rozhovora. Znamená, v samých procesoch dýchania účinkujú aj iné časti našho organizmu, predovšetkým rebra, aj medzirebrové svaly. Tu vidíte hrudnú kosť, vidíte rebra, aj vidíte toto červeným, sú medzirebrové svaly. Taktiež ešte jeden veľmi dôležitý sval, ktorý sa menuje bránica alebo diafragma. Bránica alebo diafragma je vlastne jeden sval, ktorý sa nachádza pomedzi hrudnú aj brušnú dutinu a svojimi kontrakciami pomáha v procesoch dýchania. Tak keď skloníme hrudník, zostávajú nám hrudník, je vlastne hrudný koš. Áno? Aj keď skloníme bránicu, tak nám zostáva potom iba tie časti, ktoré vy najčastejšie v svojich knihách, učebnicách aj na internete nájdete. Nos s nosovou dutinou, hltan, hrtan, priedušnica, priedušky, aj samé pľúca. Pľúca, ako čo vidíte, sú párové ústroje. Vzduch do nich prichádza po priedušnici aj prieduškách. Nie sú istého tvaru, nie sú ani istej veľkosti a nie sú ani istého objemu. Vzduch, ktorý schádza do pľúcov, môže priemerne počítať okolo pol litre. 18 raz na minútu zdýchneme v priemere pol litre vzduchu. Medzi tým, to nie je iba pol litre. Ak chcete zdýchnuť plnými pľúcami, tak potom hovoríme o niečom, čo sa menuje úplná kapacita pľúc. Táto úplná kapacita pľúc u niektorých ľudí, priemerná, môže ísť až po skoro 6 litrov vzduchu. Keď všetok vzduch vytlačíme z pľúc von, dokonca, tak vytlačíme von vlastne niekde okolo 4,5 litre, čo nám naháva voľaký rozdiel od litre do litre aj pol vzduchu. Ten vzduch nikdy nemôžete vyhodiť z pľúc von z jednoduchého dôvodu, aby neprišlo do spájania dýchacích cestov ten vzduch vlastne ako v balóne. Ak vytlačíte všetok vzduch, tak balón viacej nemá svoju úlohu. Ak je aspoň koľko málo vzducha, tak ten balón aspoň líči na balón. A kde ten vzduch tájde? No tak, znamená. Hltan sme už videli. Nasledovná časť, o ktorej sa musíme troštička porozprávať, je hrtan. Nasledovný model, ktorý vidíte, menuje sa hrtan. Hrtan je vystavaný najviacej z chrúbky. Má niekoľko svojich častí. Ako čo vidíte, každá z tých častí sa menuje nejaká chrúbka.
Та, ktorá nás v tomto momente najviac zaujíma, je táto hrtanová príchlopka. Evo, všimnite si, ja ju budem takto. Toto je hrtanová príchlopka. Hrtanová príchlopka je tá, čo ste na minulom modele videli, ako sa spúšťa, zatvára dýchacie cesty a ako sa dvíha príchlopka. Ako tá príchlopka na vašej povale, ktorá zatvára i otvára otvor niekdajších staroverských povalov. Nasledovné časti, ktoré sú nám dosť dôležité, sú svaly, ktoré umožňujú vlastne pohybovanie tej chrúbky, vlastne tej príchlopky. Štítna chrúbka, to sú tieto chrúbky bočné a zadné, ktoré vidíte. Aj to, čo je ešte dosť dôležité, aby ste si všimli, v samom hrtane nachádzajú sa membrány, vlastne blany. To sú tieto útvary nejakej oker farby, ktoré sa vlastne menujú hlásivky a oni sa zadlžené pre vytváranie zvuku, vlastne hlasu. Reč, taká ako teraz my v našej komunikácii, vlastne z mojej strane v komunikácii prichádza, vytvára sa práve tu a pozrite si, ako to vyzerá. Znamená ešte jeden video. Všimnite si hlásivky. Tu sú. Všimnite si, ako ten vzduch pôjde, no, ako pôjde von. Ja vám budem pomaličky rozprávať a vy aj počúvajte. Znamená, no. Pravdepodobne tí, čo majú lepší sluchový aparát, počuli, aj ocítili zmenu v tonalite hlasu, ktorý vychádza, ale všimnite si ešte raz. Znamená, vzduch schádza do pľúc. Pozrite, takto sa nevidí, takto zadvihneme takto, tak sa lepšie vidí. Áno. A vrátime. Znamená, vzduch tájde núka do pľúc. Hlas sa môže formovať iba keď vzduch vyhadzujeme von. A naozaj ho vyhadzujeme, nepochybil som, vytláčame von z pľúc. Všimnite si, hlasivky sa zatvárajú, tie membrány sa zatvárajú a v závislosti od toho, aký otvor pomedzi dne sa nachádza, takú tonalitu zvuku budeme aj počuť. Takže troštička vrátim. A počúvajte tonalitu. Všimnite si, že vzduch tá ide von. Na takýto spôsob formujeme zvuk. Ale to ešte stále nie je ani pieseň, ani melódia, ani reč. Všetko toto dokope, tento zvuk, aj táto tonalita schádza do ústnej dutiny. A v ústnej dutine pomocou jazyka, zubov, pery, podnebia formujeme vlastne to, čo my počujeme ako reč. Napríklad, probujte vysloviť hlásku R tak, aby ste jazyk držali spustený dolu na dne ústnej dutine. Ja vám to pokážem. A, a, a. A to nejde. Alebo probujte povedať hlásku T. Isto tak, nech vám je jazyk na dne ústnej dutine. A to bude znieť H, H. A to nedokážete. Takže všetky tieto napočítané časti účinkujú vlastne vo vytváraní všelijakých hlások, ktoré keď prídu do súvisy jedna s druhou, tak dostávame vlastne to, čo my menujeme reč. Vraciame sa po rozprávaní o hrtane do dýchacej sústavy. Ešte raz všimnite si, tento náš model je ešte stále živý, ešte stále dýcha. Nasledovná vec sú pohyby dýchania. Všimnite si hrudný koš, keď zdýchnete, hrudný koš sa šíri, bránica sa spúšťa dolu. Vydychovaním bránica sa dvíha, hrudný koš sa zmenšuje. Zmenšuje sa pôsobením medzirebrových svalov aj svalu, ktorý sa menuje bránica. Ideme do pľúc. Pomaličky sa od hrtana spúšťame do pľúc cez priedušnicu. Všimnite si stavbu priedušnici. Je to ciev, ale pozrite tieto sivé útvary. Sú to útvary vystavané z chrúbky, ale nie sú úplne zatvorené, no sa vyzerajú ako písmenko C. Toto je z chrbtovej strany. Vidíte, že sú otvorené. Oni umožňujú, aby dýchacie cesty naveky zostali otvorené.
Taktiež podobná stavba je aj stavba, znamená priedušnica, hraná sa na dve priedušky, tieto priedušky sa hranajú na priedušničky a ako to v našom slovenskom jazyku už ďalej ide, priedušničky na priedušničíčky a ja tak deťom chcievam karikírať situáciu, ale nie je to presne tak. Dýchacie cesty vyzerajú ako konáre na strome. Za každým novým rozkonárením cesta je všetko užšia aj užšia, až kým nepríde po najmenšie kanáliky, ktoré sa menujú alveolárne kanáliky, na konci ktorých sa nachádzajú takéto útvary a oni sa menujú pľúcne mechúriky. Možno na týchto budeme vidieť lepšie. Toto nám bude len zavádzať. Znamená, alveolárne kanáliky, na čijom konci sa nachádzajú pľúcne mechúriky. Pľúcne mechúriky všade okolo seba majú celú sieť, tuto pekne vidíte, kapilárov, s ktorými vzduch je vnútri alveolov a krv bohatá na CO2 prichádza do pľúcov a krv bohatá na kyslík, to je táto červená, odchádza z pľúcov. Všimnite si to takto. Ideme hlbšie, teraz schádzame nuka do alveole a pozrite, krvná ciev, ktorou prichádzajú krvné bunky, to sú tieto malé pampúšiky, modré, pretože obsahujú CO2, menuje sa to karboxyhemoglobín. Vzduch, ktorý nosí, už aj príde, a je tu, vzduch, ktorý nosí červený kyslík, schádza do týchto do krvných cievov, do alveolov. Červené krvné bunky sa plnia kyslíkom, tá idú ďalej po celom tele. A CO2 sa vyhadzuje von do alveolov aj dýchacími pohybami voka do vonkajšieho prostredia. Znamená, ešte raz, CO2 z krvi von, kyslík tu je, do krvi a po celom tele. A ešte raz, CO2 von, kyslík do krvi a po celom tele. Kde tá ide ten kyslík? Kyslík odchádza po, táto fotografia je pravdepodobne známa, po každú našu bunku schádza cez membránu, kyslík odchádza do mitochondriov, v mitochondriách už čaká potrava, a v procese vnútorného, spamätajte sa počiatku, bunkového dýchania sa v mitochondriách zabezpečuje energia pre každodenný život. Znamená, do mitochondrií prichádza kyslík a potrava, z mitochondriou sa vyslobádza energia, produkty metabolizmu. CO2, znamená oxid uhličitý, aj voda. Nasledovná rozprávka by sa týkala toho, čo je dnes nám najdôležitejšie a sú to choroby dýchacích ústrojov. Koktanie je choroba, ktorú môžete inak menovať zajakávanie, alebo ako sa to u nás, aspoň v tomto našom prostredí, menuje zajachtávanie, keď niektoré osoby nemôžu vysloviť slovo, ktoré chcú, tak, ako by oni to chceli. Prichádza do nejakých problémov vo výslovnosti. Nasledovná choroba by bola šušlanie. Je to veľmi podobná choroba. Keď sa nemôžu správne vysloviť hlásky s, z, c, č, š, ž, č, aj tak ďalej. Nasledovné by boli choroby z povolania, medzi nimi silikóza. Čo sú choroby z povolania? Pa napríklad baníci, ktorí celý život prevedú kopúc uhlie pod zemou, kde je to veľmi veľa prachu aj všelijakých iných látok, oni ochorievajú na chorobu, ktorá sa menuje silikóza a je to vlastne ochorenia pľúcneho tkaniva. Nasledovná choroba, a to sme všetci mali, by bola prechladnutie. Je to choroba, ktorá sa týka nosu aj nosovej dutine. Vyhadzuje sa von lieň, bolí nás hlava, aj máme zvýšenú telesnú teplotu. Ak sa nelieči, prechladnutie veľmi často prechádza ďalej do nasledovných častí. Spamätajte sa,
modelov ideme hlbšie na hltan. Ak je hltan chorý, tak máme angínu, zvýšená telesná teplota, bolí nás hlava a všetko sa stáva na hltane. Našťastie máme tu mandle, sú to niektoré časti, ktoré nám umožňujú, aby sme sa efikasnejšie borili proti chorobám. Znamená, mandle sú nám vlastne prvá odbrambená línia organizmu za boj proti vírusov aj ostatných choroboplodných zárodkov. Ak sa nelieči ani angína, všimnite, pozor, veľmi je nebezpečná choroba, lebo môže zísť hlbšie a odísť až na srdce a potom vyvoláva niektoré choroby srdca. Nasledovná choroba na bronchiách, to je v prieduškách, aj priedušnicách, aj priedušničkách. Bronchitídu sme všetci mali. Je to ten kašeľ, taký nezvyčajný, ale ľahko ho spoznáte aj viete, o čom sa vlastne robí. Ak sa ani bronchitída nelieči na čas, tak prechádza na zápal pľúc. Aj všimnite si, všetky tieto choroby sú vlastne symptómy tohto nášho dnešného problému, ktorý sa menuje COVID, alebo akokoľvek ho na televízii pomenujú. Je to vlastne dôvod, prečo my teraz komunikujeme na tento spôsob. Z tých chorobov, ktoré sú staré a všetko viacej za nami, ale ešte stále sa ich musíme spamätať, lebo sa môže stať, že jedného dňa sa nám znovu vrátia, sú tuberkulóza, ktorá sa dnes BCG vakcináciou veľmi ľahko zničí, aj problém sa rieši, iba musíte dostať a dostávali ste všetci, aj my, aj vy, aj my starší, aj vy mladší. Od tejto choroby v minulosti zomrelo veľa ľudí, dnes ďakujúc vakcíne a o vakcinácii na nasledovnej prednášky. Ďakujúc vakcinácii je veľmi zriedkavá. Nasledovná je šarlach. Šarlach je choroba, keď vám baktéria zíde do dýchacích cestov. Tie baktérie sú jedovaté, vylučujú zo svojho tela určité si jedy a tie jedy vyvolávajú reakciu na koži, ako čo sú výrážky červené, výrazne červené výrážky na vašej koži. Ako znak, kašeľ, výrážky na koži, znak, že máte šarlach. Záškrt alebo diftéria, našťastie dnes vo veľkom množstve riešený problém, lebo máme vakcínu proti diftérii. Aj na konci bronchiálna astma je to choroba súčasného sveta, lebo viete, žijeme všetko viacej hygienických prostrediach, aj v hygienických podmienkach a samým tým začíname byť alergickí na všetko, na čo sme nezvykli. Najčastejšie alergie, ktoré sa len prvý stupeň niekedy, ktorý vedie do choroby, ktorá sa menuje astma, najčastejšie alergie sú na skladokazy, alebo ako ich vy populárnejšie poznáte ako gríne. Sú to drobné organizmy, bezstavovce, ktoré žijú v domácom prachu, na srsti domácich miláčikov, ako čo sú psi, mačky, na pery niektorých vtákov, ako čo je napríklad papagaj, ktorého máte v klietke, aj na ostatných povedzme zaprášených častiach. Taktiež vo vankúši, poneď je vankúš naplnený sperím. Nie toho vo vankúši, nie ste alergické na tieto umelé látky, ktoré sa dnes, z ktorých sa dnes vyrábajú niektoré vankúše. Ešte jedna choroba. Ako čo vidíte, je to choroba fajčenia, alebo budeme sa troštička viacej rozprávať o tabakovom dýme. Čo obsahuje jedna cigareta? No tak si všimnite. Niektoré z tých látok, ktoré obsahuje jedna cigareta. Bután. Bután sa používa ako palivo. Kadmium sa používa pre výrobu baterku. Kyselina stearová je vlastne to, čo je spravená sviečka. Toluen je vlastne to, čo my voláme razredivač. Vlastne riedidlo za farbu. Nikotín, za ktorý všetci vieme, že sa obsahuje v cigare, že ho jesto, je vlastne insekticid. Zabíja insekty. Čpávok je vlastne domestos, ktorý používate, aby sa dezinfikovala WC
а и туалети, всеобецње. До цигарео се додавају ај фарби, додава се ај метанол. Метанол је власне гориво, которое се поужива, а би ракета одишла до весмиру. Кислишник угољнати, од него се во велико мноштво, ако здихнете, так можете зомрјеть. Арсен, наганиње расправамо о арсене, который се в тих старих емисијах и серијах на телевизији поужива, ако jedovata látka. Metán je veľmi ťažký plyn, ktorý je taktiež jedovatý. Všetko dokope, keď ich prečítate, je to ich 13, tak to nie je také strašné, ale to sú iba niektoré. Keď ich naozaj prečítate, tak dostanete číslicu 4000 aj 3 bodky. Prečo 3 bodky? Zatože sa okrem týchto 4000 do nich dodáva ešte 600 všelijakých chemikáliov, ktoré sa používajú pre zlepšovanie chuti, farby a ostatných vecí, ktoré predávajú cigarety. Aby ste rozumeli, koľko je fajčenie nebezpečné, ja vám prečítam z vašich knihov jeden krátky text. Na strane 111. hovorí takto. Fajčenie zapríčinuje, a začíname, rakovinu pľúc, rakovinu pery, rakovinu jazyka, rakovinu hlasiviek, rakovinu pažeraka, rakovinu žalúdka, rakovinu krčka maternice, rakovinu močového mechúra, rakovinu ďalej, srdcové a mozgové porážky, choroby krvných cievu. Fajčiari ochorievajú na choroby dýchacej sústavy, ktoré sme napočitovali. Ľakšie ako ostatní. Deti fajčiarov mávajú častejšie záduch, to jest astmu, zápal hrdla, zápal stredného ucha. Tehotné ženy, ktoré fajčia, riskujú utratiť bábatko alebo narušiť jeho zdravie. Fajčenie nepriaznivo vplýva na plodnosť, narúša vzhľad a zdravie zubov, kože, vlasov, nechtov, aj tak ďalej, aj tak ďalej. Pre všetko toto, čo som teraz napočítoval i čítal, v Srbsku je zakázané fajčiť v uzavretých miestnostiach. To vám píše v knihe vašej, ktorá je dosť rokov nazad tlačená. Dnes je v Srbsku zakázané fajčiť aj na miestach, na ktorých sa zadržiavajú osoby, ktoré nefajčia. A ešte raz vám pokážem na modeli, ako to vyzerá, keď ste fajčerom. Takže, ako aj dosiaľ na ostatných modelách, vzduch schádza, vychádza cez nosovú dutinu, aj tá ide do pľúc. Ale pozor, pľúca fajčiara vyzerajú takto. Všimnite si, koľko je zmenená farba, pretože sa všetky tie látky škodlivé z cigaretov hromadia v našom organizme a nie iba, že sa zhromadia, ale sa zadržiavajú veľmi dlhý period času. Ešte jedna choroba menuje sa COPD a je to vlastne choroba. Pozrieme si najprv na obrázku. Tu vám píše po anglicky, ak vás baš zaujíma, ale pozrite, o čom sa vlastne robí. Škodlivé látky zmenšujú objem samých dýchacích cestov, zužujú dýchace cesty, ba dovádzajú aj do ničenia alveolov. Na takýto spôsob vy sami viete, že fajčiari rýchlejšie stratia dých, že sa nemôžu baviť športom, aj každýkoľvek, ktorýkoľvek z vás, deti, chce v budúcnosti mať aj byť nejaký športovec, musí sa vyhýbať cigaretou. Teraz to, ešte raz zlem na videí a všimnite si, ako to vyzerá. Znamená, vzduch schádza do alveolov, aj vychádza z alveolov. Alveoli sú dosť veľké, majú dostatočný objem, ale pozor, keď prichádzajú do styku s cigaretami, tak sa tento objem, budete vidieť, už aj začína zmenšovať a viacej je to nie taká široká ciev. Vzduch viacej neschádza do alveolov, ale sa zdržiava iba v dýchacích cestách. Všimnite si, že okolo dýchacích cestov nie to krvné cievy. Aj samým tým nezabezpečujeme si nadostačky kyslíka. A čo sa týka samých alveolov,
Так тото є алвеола файчера. Або тото, тото тут, що видите, су алвеолі так, як би мали визирати, а так, як стовбу би мали мати, а тіто су корені. Дякуємо за позорності. Будемо се почути наступного тижня.